Československú Molligu mohli fanúšikovia sledovať aj uprostred týždňa. Juventus si plnila restík v podobe dohrávky 16. kola proti Olomoucu. A dobre rozbehnuté zverenky Petra Kostku si preniesli entuziasmus z víkendovej vysokej výhry nad Jaroslavom v rámci štvrtfinále Európskeho pohára aj do tohto duelu, do ktorého vleteli vo veľkom štýle a v štvrtej minúte viedli 4-1. V 9. ale Zavišková strelila kontaktný gól. Michalovčanky napriek sympatickému odporu súperiek nevešali hlavy a po dvoch góloch Popovcovej zvýšili náskok v 17. minúte na 12-7. Ďalší trojgólový únik sa domácim podaril v 22. minúte a do šatne odchádzali s náskokom 18-11. Druhé dejstvo odštartovali presné zásahy oboch krídel a Štefaniková zvýšila už na 20-11, čo Olomoučanky nakoplo a potiahli trojgólovú šnúru, ktorú zastavil domáci kormidelník oddychovým časom. Po ňom Juventa nasúkala do siete hostiek až 5 striel a bolo vymaľované. Na konečných 35-21 upravila Barbora Polievková 3 minúty pred záverečným klaxónom. Najlepšou strelkyňou Juventy bola 8-gólová Bibiana Štefaniková. Po 5 presných zásahov pridali Martina Popovcová s Irinou Kompaniec. Olomouc potiahli dve 5-gólové strelkyne Zavišková s Krajčovičovou. Vďaka dvom bodom sa Michalovčanky vrátili na štvrtú priečku tabuľky. V sobotnejšom odvetnom stretnutí štvrtfinále Európskeho pohára EHF na pôde poľského Jaroslavu síce prehrali 25-29, ale vďaka víťazstvu v prvom zápase postúpili do semifinále, kde zatiaľ vyrovnali slovenské maximum, keďže v semifinále Európskeho pohára boli v minulosti aj hráčky Šale a EŠKP Bratislava. Slovenský klub si tak zahrá v semifinále Európskeho pohára po 15 rokoch. Sedemnáste kolo sa rozbehlo v sobotu tromi duelmi so začiatkom v rovnakom čase. Dunajská Streda, ktorá po zaváhaní v Olomouci pokračuje na víťaznej štvorzápasovej vlne, hostila Písek. A teda celok, ktorý tiež vykazuje vzostupnú formu a rovnakú šnúru mu preťal v 15. kole Kinžvart. Úvod súboja bol vyrovnaný. Dunajsko-Strečanky, ktoré vyhrali 11 z posledných 12 zápasov, nechceli nič pokaziť. Hrali trpezlivo, vychádzajúc zo zabezpečenej obrany. Ich prejav v útoku však mierne poznačila nervozita, aj preto museli doťahovať náskok súperiek. Trpezlivosť Debreho zvereniek však zamávala psychikou skúsených písečaniek, ktoré v druhej časti prvého polčasu inkasovali 4-krát v rade a domáce vyhrávali 10-6. Náskok sa im darilo udržiavať, no 3 minúty pred prestávkou hostky znížili na 3 góly. Do šatní napokon odchádzal slovenský vicemajster s náskokom 14-11. Po zmene strán všetko zostalo po starom. Písek trpezlivo doťahoval a striehol na slabšiu pasáž domácich. Tá napokon prišla v 40. minúte, keď sa hostkám podarilo streliť kontaktný gól. Aj s touto nepríjemnou situáciou sa dokázali domáce vysporiadať a hoci výraznejšie neodskočili, neprestávali stavať na prvkoch, ktoré ich hru zdobia. 12 minút pred koncom znova odskočili na štvorgólový rozdiel, čo sa v ďalšom priebehu ukázalo byť kľúčové, pretože Písek to ani zďaleka nemal v pláne zabaliť. 7 minút pred záverečným klaxónom sa opäť priblížil na jediný gól a začala sa dráma. Hostkám pod vedením nestarnúcej Korešovej sa podarilo vyrovnať a to dvakrát, ale v závere Dac zachránil plný bodový zisk a po veľmi dôležitom víťazstve 31-30 si udržal druhé miesto v tabuľke. Najviac domácich gólov nastrieľala Barbara Šári. Autorka u 8 presných striel, z toho 5 zo sedmičiek. Písek potiahla 6-gólová Eva Svobodová. Rovnako vyrovnaná bola aj nedeľnejšia dohrávka 6. kola medzi týmito dvomi súpermi, ktorú rovnako zvládla Dunajská Streda, ktorá vyhrala 33-31. Slovenský vicemajster tak v priebehu víkendu vybojoval až 4 body a na druhom mieste stráca v tabuľke na vedúcu Šalu jediný bod. Vedúca Šala sa v posledných kolách trápi. K úcti jej však slúži schopnosť nevzdávať sa a tiež kolektívny výkon, v ktorom jednotlivé hráčky zaberú v pravej chvíli. Na horúcu šalianskú palubovku cestovala Plzeň, a teda tým, ktorý dokázal pokoriť Most, ale v uplynulom kole nestačil na Sláviu a jeho najväčšou zbraňou je nevyspytateľnosť. Hostky stavili na obranu, začali zostra a už po minúte hry dostala dvojku Tomanová. Šala ale postupne striasla počiatočný stres a po dvoch trojgólových šnúrach viedla v 12. minúte 8-3. Hostky sa však neustále držali na dostrel, snažili sa favorita nepúšťať do úniku a v 16. minúte Drozdová znížila na 3 góly.
Domáce sa nedokázali výraznejšie odpútať a v 20. minúte sa Plzeň opäť priblížila dvomi strelami na 3 góly. Do konca prvej časti sa nedarilo Šaliankám výraznejšie odskočiť ani Plzni dotiahnuť a do šatní napokon z Verenky Petrapčolu odchádzali s náskokom 18-13. Druhé dejstvo odštartovali hostky nepremenenou sedmičkou, na čo Šala odpovedala 5 gólmi v rade, čo znamenalo, že v 37. minúte vyhrávala dvojciferným rozdielom 23-13. A opäť spôsob, akým sa to podarilo, jej dal krídla. Hostky sa snažili odpovedať, ale náskok bol privysoký. V 43. minúte Linda Galušková znížila na 25-18, po čom Šala spustila ďalšiu štvorgólovú kanonádu. V 49. minúte navyše Plzeň prišla o svoju kanonierku a kľúčovú hráčku Veroniku Galuškovú, ktorá dostala po tretej dvojke červenú kartu. V tomto zápase jej Šalianky dovolili skórovať iba 4-krát. Záver zápasu mali domáce pevne v rukách a v obrovskej pohode ho doviedli do víťazného konca. Po triumfe 39-24 si upevnili pozíciu na čele tabuľky. O najviac šalianských gólov sa postarali so 7 Nina Ušiaková a 6-gólová Katarína Polčíková. Plzeň potiahla 4-gólová Veronika Galušková. V sobotnejšej konfrontácii bol favorit jasný už pred začiatkom, ale úvod tomu vôbec nezodpovedal. Tretí most cestoval na palubovku odhodlanej stúpavy, ktorá otvorila skóre a do favorita sa pustila tak nebojacne, že z toho hneď na začiatku rezultovali napomínania. Darilo sa jej však prerušovať útočné akcie súperiek a po dvoch góloch v rade viedli Olšavského z Verenky v 10. minúte 5-3. Do zostavy sa vrátila po prestávke zapríčinenej zranením aj Mária Holešová, ktorá zaťažila konto súperiek 3 gólmi. Po diskvalifikácii hosťujúcej Somionky, ktorá okrem červenej dostala aj modrú kartu, zvýšila Jagodič na radosť domácich fanúšikov už na 7-4. Dva góly Stříškovej vrátili most do hry a po štvorgólovej šnúre v 21. minúte viedli hostky 12-8. Dva presné zásahy Kováčovej približili stúpavu na 11-13, ale po ďalšej štvorgólovej šnúre odchádzal most do šatní s vedením 17-11, ale už bez Charlotte Cholevovej, ktorá sa pobrala do hľadiska za Somionkou za priamu červenú kartu. Po prestávke znížila Kováčová, hostky kontrovali dvoma strelami a červenú aj modrú kartu dostala tentokrát domáca Melanie Jagodič. V 43. minúte po šnúre 6 gólov viedol most 24-13 a to ešte Stříšková nepremenila sedmičku. V húževnatej stúpave vyšla štvorgólová séria, vďaka ktorej skresala na 20-28, ale most už dotiahol duel do víťazného konca. Posledné slovo v zápase mala Croftová, ktorá upravila na konečných 32-22. Najlepšími strelkyňami boli 8-gólová Lucia Kováčová so 6-gólovou Pavlínou Bahorecovou. Most potiahla 13-gólová Adela Stříšková, 5 pridala slovenská kapitánka Lucia Mikulčík. Prvé tri týmy tabuľky tak bodovali v 17. kole Molligy naplno. Nakoľko Michalovce budú dohrávať, keďže si plnili pohárové povinnosti, na štvrtú priečku poskočila Slavia, ktorá vyhrala nad Kynžvartom 30-27. Olomouc zdolal v derby Zlín 31-26 a pripísal si dôležité dva body.